conversation, little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more bite and a little less spark. A little less fight and a little more spark. Close your mouth and open up your heart, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music drifting through the summer breeze. It's a groovy night, the night show how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Ow! A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more bite and a little less spark. A little less fight and a little more spark. Close your mouth and open up your heart, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't burst the big, don't articulate, girl. It's getting late, get up, set the waiting around. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more fight than a little less spark. A little less fight than a little more spark. Close your mouth and open up your heart, baby, satisfy me. Satisfy me. Satisfy me. Toto je rebríček najtanečnejších hitov a nesmie tu chýbať Elvis Presley a samozrejme tým najpovolanejším, kto môže spievať Presleyho v regióne ČRSR, je Martin Chodúr. Ahoj, opäť ťa tu rada vidím. Čau. A ďakujeme Lady Licious, samozrejme, to sú moje tanečničky, neviem, či vieš. Skvelé, úžasné. A ty si na tom ako s tancom vlastne? Ja si pamätám zo Superstar, že tam sme sa trošku trápili, keď bolo treba niečo mimo tejto osy. Ja som na tom tancom výborne, výborne. Ja som velice dobrý tanečník. Vieme sa o tom rozprávať však. Môžeme, môžeme. Ale neukazoval by sa, mne bolí noha, víš. Určite, jasné. Ale keď ťa bolí noha, to pri Elvisovi dosť prekáže, lebo Elvis mal také tie pohyby koleného typu. No práve. No práve. A tak len tak postojíme. A je to tak. A ty si už solidný pán, veď koľko ty už máš rokov? Mne je 26. No, veď to už najvyšší čas, aby si sa prestal hýbať, no. Ale my sa tešíme, že si tu predovšetkým spieval a že ty si vlastne voči Frankovi Sinatrovi a Elvisovi Presleymu viac ako pozitívne naladený. Asi aj v nich kadečo vieš, nie? Ja mám informácie aj také, že Elvis žije. Teda neviem, či o tom vieš ty. Elvis žije? Áno, dobre. Aj Marilyn Monroe. Ale nestýkame sa. Nestýkate sa. Ale to samozrejme ešte neznamená, že sa nestretnete v budúcnosti. Možná tady v Čarčov. A ty si sa zbláznil. No, to by akože... To by bolo veľmi pekné. Nám úplne stačí, keď do Čarčov chodí v pravidelných intervaloch nám pozdvihnúť náladu. Martin Chodúr, ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme aj Lady Licious. Moje tanečničky. Na 8. a 7. miesto je teraz pred nami. Pokračujeme v našom rebríčku tých najväčších tanečných hitov. Ďakujeme.